V tom mladom veku, keď som musel narukovať na čestnú občiansku povinnosť, všetci moji rodní, všetci moji priatelia a všetci tí, ktorí boli v mojom ročníku, tak pre nás nástup na vojenskú službu bol absolútnym väzením, totálnym väzením. A zo začiatku mazácká vojna, to všetko to si človek prešiel, ale ja už v tej dobe, napriek tomu, že som vtedy o buddhizme nevedel absolútne nič, pretože v tej dobe tu nebola žiadna literatúra, mal som jednu knihu z nejakého 47. roku, ktorá mala 500 strán a písala o buddhizme všetko možné, len nič z toho, aby si človek mohol priamo aplikovať do života. Tak vtedy v momente bol som asi 2-3 týždne na vojne a už to teda začínalo byť veľmi, veľmi zlé. A vtedy prišla taká spásna myšlienka, že som nakrátko ostrihaný takmer bez vlasov. Nosím rovnošatu a mám 3 misky v podobe hliníkového šusu. No čo viac si môžem želať ako človek, ktorý sa chcel stať mníchom, ako vojenská služba, kde človek je bez vlasov, celý deň umýva, upratuje, dostáva, je tam disciplína, človek dostáva jedlo do 3 misiek, no veď to je podstata zenu. Podstata zenu hovorí, že čo je to zen? No, najedol si sa? Tak si umyj svoje misky. No veď na tej vojenčine to bolo o tom, bol to vlastne kláštor. Tak som si to veľmi rýchle v tej hlave pretaktoval a prestal som ako holub, ako zobák som prestal trpieť, pretože ten mazák povedal áno, tak áno, starší mnísi sú takí, mladší mnísi sú takí, tak bežal som umyť svoje misky a bežal som upratovať chodbu. Takže veľmi rýchle som sa stal na vojne mníchom a vojenská služba mi nevadila. Takže tá disciplína, aj keď niekedy s ňou mám troška problémy, pretože človek je tvor pohodlný, tak tá disciplína toho vojenského charakteru je mi asi tak od detstva veľmi blízka. Našiel som sa v nej už ako 20-ročný na vojne a to som naozaj vtedy o zenovom buddhizme nevedel vôbec nič.